Moje meno je Martin Petrík a vy počúvate CDP Podcast. Nosnou témou tejto série podcastov je ochrana dát proti útokom ransomwareu formou zabezpečeného zálohovania. Ide o aktuálne vysoko frekventovanú tému, keďže sme svedkami dennodenných cielených útokov škodlivým kódom aj v našom blízkom okolí. Na dnešný podcast sa mi podarilo zabezpečiť špecialistu zo spoločnosti Veeam, Borisa Mittelmana. Vítaj, Boris. Nazdar. Možno v úvode, keby si nám povedal niečo o sebe pre tých málo ľudí, ktorí ťa nepoznajú. Tak, naozaj sa volám Boris Mittelman, naozaj pracujem vo Veeame. V IT cirkuse už som 27. rok. Začínal som ešte na Slovensku. A posledných 17 rokov pôsobím z Prahy. Našťastie mám veľa zákazníkov a partnerov Veeamu na starosti aj tu na Slovensku. Venujem sa vo Veeame typicky hlavne ochrane dát, zálohaniu disaster recovery na pozícii senior system inžiniera a snažím sa, aby naši zákazníci spoloční boli schopní prežiť akýkoľvek ransomware útok. Boris, poďme teda hneď na prvú otázku. Aká je situácia v oblasti ochrany dát u firiem u nás na Slovensku? Ja môžem komentovať len to, čo som mal možnosť osobne zažiť. A keďže mňa väčšinou volajú zákazníci, ktorí sú na tom zúfalo, tak moja štatistická vzorka odkazuje na to, že naozaj tá situácia je veľmi zlá. Obvykle vlastne tí zákazníci, u ktorých som mal možnosť nahliadnúť na tú infraštruktúru, takže nejak tak v historickom voľnobehu svojho zálohovania podľa pravidla, kým to funguje, tak na to netreba šahať. Takže toto je môj obrázok. Hej. Samozrejme, možno zákazníci, ktorí to majú vypilované krásne, tak sú mimo môjho radar. A stretol si sa vlastne aj s tými, ktorí vlastne majú to akože vyšpičkované veľmi dobre a aj tí mali ako keby výrazný problém s nejakým tým ransomwarovým útokom alebo tak? No, to, že má niekto dobre postavené zálohovanie, to neznamená, že nebudú mať problém s ransomwareom. Hej. Je to len rozdiel toho, či sa z neho úspešne dostane alebo nie. Ransomware primárne neútočí na zálohy, ale na to produkčné prostredie. Čiže áno, mali sme žiaľ veľa zákazníkov, ktorí boli úspešne napadnutí. Úspešne v tom zmysle, že útočník sa dostal do perimetra, vyeskaloval si svoje oprávnenia a bol schopný zašifrovať nejakú časť infraštruktúry. No a potom sa to riešilo rôznym spôsobom, ale to, čo sa dostáva k nám, to už sú tí postihnutí zákazníci, ktorých poslednou nádejou je naozaj obnova zo záloh. A tuto ma zaujala taká vec, lebo u nás vlastne sa snažíme tlačiť takú vec, voláme to u nás, že disaster recovery plán. Je to vlastne dopredu nastavené riešenie, ako postupovať v prípade, že sa stane taký ransomware útok. Ľudia, ktorí už vlastne idú na tú poslednú metu, jak by som nazval, že priamo za vami, tak majú niečo takéto, že vlastne zlyhá ten disaster recovery plán, až potom idú za vami, alebo vôbec nemajú tieto veci? V princípe funkčný disaster recovery plán je taká Kolumbová manželka. Hej. Málo kde reálne existujú disaster recovery plány a sú absolútne výnimky scenárov, kedy ten disaster recovery plán je použiteľný. Pretože disaster recovery je proces, ktorý je komplikovaný, zdĺhavý, náročný, musí do toho byť zaťahnuté rôzne úrovne vedenia danej organizácie, tak sa to spraví obvykle raz, skonštatuje sa, že áno, máme ho, potom už sa na to nešahá a vôbec to nereflektuje to, ako sa mení tá infraštruktúra v čase. Rozumiem. Veľmi aj, teda ja zareagujem, z našej skúsenosti je dôležité, presne o tom chcem vlastne povedať pár slov, že aj my máme tú skúsenosť, že keď nasadíme infraštruktúru, ktorá má nejaké parametre, to znamená, je tam nejaký záložný server, tá nejakým spôsobom funguje, potom príde k tomu, že nasadíme napríklad nové riešenie S3 Cloud Backup a aj v prípade, že vlastne klient si nasadí toto nové, si ako keby neaktualizuje, ani nemá záujem vlastne aktualizovať ten disaster recovery plán, aj napriek tomu, že je tam tento ako keby nový element, ktorý dosť vplýva na tú vlastne obnovu dát, takže hej, obvykle ten záujem aktualizovať je, ale nenájde sa tá obeť, ktorá to spraví reálne. Hej.
Snaží sa teda naznačiť, že pristupujú firmy k zálohovaniu nezodpovedne? Ešte to nie je úplne nezodpovednosť, to je skôr nepochopenie toho, k čomu v súčasnosti to zálohovanie slúži. Hej. Historicky si všetci zvykli, že zálohovanie musí byť schopné odkopírovať dáta z bodu A do bodu B a potom v prípade potreby obnovy spraviť reverzný dátový transfer, ale v súčasných kybernetických hrozbách to funguje už trošičku inak. Hej, tam to zálohovanie už je o tom, že musí existovať nezmazateľná kópia tých dát, ako si už spomenul práve ten S3 backup, pričom S3 objektové ložiska štandardne majú funkcionalitu immutability, alebo nejaké iné úložisko, ktoré zabezpečí to, že aj v prípade úspešného ransomwareového útoku zostane obnoviteľná záloha. Na to sa potom naväzuje ešte schopnosť testovania tej obnoviteľnosti a podobne. Ty už si to aj trošku načrtol, ale ja by som sa tomu trošku venoval podstatnejšie. Teda, čo zvyknú firmy takto pri zálohovaní podceniť? No podceňujú hlavne tie hrozby. Čiže oni ste stratili kontakt s tým, prečo to zálohovanie majú. Ako musí byť postavené tak, aby reálne reflektovalo tie hrozby, ktorým bude musieť čeliť, čo bude musieť riešiť. Čiže v princípe neuvedomujú si, že máte pripojený backup server v tej istej doméne, ako majú produkčné systémy, nie je bezpečné z pohľadu kybernetickej bezpečnosti. Neuvedomujú si, že keď nechávajú pásky v knižnici, tak sa z nich nestane cez noc nezmazateľné médium. Podobné detaily, ktoré v tom celku vlastne vytvárajú zo zálohovania v princípe premrhanú investíciu. Hej, a teda ja ešte by som doplnil, že aj v úvode si trošku spomenul, že aj podceňujú vlastne tú obnovu. To znamená, že prípravu na obnovu, respektíve ten plán obnovy. No, ako jediný dôvod, kvôli ktorému zálohovanie existuje, je schopnosť obnovy dát. Hej. Ako mnohí si možno myslia, že to je úspora priestoru na dátovom úložisku a podobne. Nie. Chcem zdôrazniť naozaj jediný dôvod, prečo existujú zálohovacie systémy, je schopnosť obnovy dát pri akejkoľvek udalosti, v akomkoľvek rozsahu. Takže áno, podceňovanie schopnosti obnovy je veľmi vážny nedostatok. Dalo by sa teda nejak vo všeobecnosti povedať, že ktoré sú to vlastne tie miesta, ktoré sú pri zálohovaní najčastejšie zraniteľné? U mužov alebo u žien? Najlepšie u infraštruktúry. Pardon. No, najčastejším bodom zraniteľnosti je samozrejme samotný užívateľ. To je typické. Akože ľudský faktor je najslabším očkom v tej reťazi. Ale keď sa bavíme čisto len o infraštruktúrnych veciach, tak určite dizajn, premýšľanie pred tým, ako nasadíme to zálohovacie riešenie, ako ho začneme používať a nad tým, čo všetko chceme tým zálohovaním byť schopní vyriešiť. Aké druhy výpadkov dát, či musím byť schopný obnoviť celé dátové centrum, alebo chcem vedieť iba obnovovať súbory z operačných systémov, alebo chcem byť schopný obnoviť len nejakú časť kritickej infraštruktúry. Musím uvažovať aj nad tým, ako rýchlo som schopný obnoviť. Pretože ten výpadok znamená pre organizáciu nejaké nielen finančné straty. Tam je asi dôležité rozmýšľať aj nad tou linkou, alebo respektíve nad tými kabelážami, ktoré sú, aká je tam prieposnosť a všetky tieto veci a nejak s tým rátať teda, že... No ono fyzika nepustí, hej, ako keď si postavím 1 gigabitovú sieť a mám desiatky terabajtov dát, ktoré chcem obnovovať, tak nemôžem očakávať, že to zvládnem za pár minút. Ja som si v rámci prípravy načrtol jednu problematiku, ktorú by som rád s tebou teraz prebral. Vopred viem, aké máš tomu stanovisko, ale teda je to jedna z dôležitých vecí, ktorá je v rámci infraštruktúry u našich klientov. Čo hovoríš na zálohovanie infraštruktúry na externú NASku? No, môj názor súznie so štatistikami našeho supportu a síce na zariadenie sa stalo v princípe jednou z najhorších možných volieb. Úprimne. Naozaj
pokiaľ ide o zlyhanie obnov z dôvodu nejakej hardwareovej chyby alebo nejaké podcenenie potrebného výkonu pre obnovu, tak tam vyhrávajú jednoznačne na zariadenia. Je to dané ich architektúrou. Tu hovorím o tých na zariadenia, ktoré sa označujú akože low-end alebo firemné, lacné zariadenia. Na Slovensku mimoriadne populárne mimochodom. Inak sú to zariadenia, ktoré majú výhradne softwarový RAID. Softwarový RAID nemá nič typu battery backup, cache, nedokáže to garantovane zapisovať dáta aj v prípade výpadku elektrickej energie. Má to veľmi slabé procesory a procesor sa stáva pri systéme ukladania dát stále dôležitejší. A v neposlednej rade samotný protokol SMB alebo NFC nepatrí úplne medzi bezpečné spôsoby prístupu k zálohám. Plus veľkým neduhom a takým lákadlom tých zariadení je to, že oni umožňujú prevádzkovanie rôznych aplikácií priamo na tom svojom Linuxovom klone, ktorý tam beží, čo znamená zase ďalšie potenciálne vektory útoku. Každý jeden software je produkt človeka, chybujúceho človeka, a kto sa pohybujeme v IT, tak vieme, že patch management je jedna z najdôležitejších činností v našom obore. Takže ako čím viac softwarových dobrodružstiev si na tom tí užívateľia spustia, tak tým viacej vlastne lákajú tých útočníkov cez rôzne zraniteľnosti. Akože rozumel by som, že teda NASCA akože primárne zálohovanie, to znamená backup primárnej infraštruktúry, znie ako keby také hlúpe riešenie. Ale keď by sme si zobrali ten princíp zálohovania 3, 2, 1, jedna je vlastne v inej lokalite, alebo tak, že keby bola NASCA nastavená vyslovene iba na to zálohovanie v inej lokalite, možno by sa zapínala iba v nejaký čas, bola by dedikovaná iba vlastne na tú zálohu, bol by tam iba jeden človek, admin, ktorý by tam mal prístup, z tohto uhlu pohľadu by nebola tak ako keby využiteľná dobre na toto riešenie, ktoré som ako keby... Je to zase o uvedomovaní si všetkých potenciálnych útočných vektorov. Čiže keď si viem tú NASCu zabarikádovať dostatočne a jej výkon pri obnove vnímam ako efektívny, tak samozrejme ako z pohľadu výjmu technicky tie NASky sú funkčné. Hej. Na našom webe vim.com/vimready, kde mám zoznam všetkých podporovaných úložisk, nájdeme možno stovky takýchto zariadení, pretože každý vendor si chce spraviť nejaké razítko, že funguje s Vimom, ale keď sa budeme baviť o best practice, tak by som tieto zariadenia do neho rozhodne nezahŕňal. Problémy pri obnove dát. Túto tému sme už tak trochu načrtli, ale opäť si myslím, že by si to zaslúžilo taký nejaký širší výklad. S akými problémami pri obnove dát po kybernetickom útoku sa stretávaš ty profesne? No, po kybernetickom útoku tie problémy v prvom rade zisťovanie, ktoré zálohy vôbec sú použiteľné. To je taký prvý problém. Následne, ktoré z tých použiteľných záloh, čiže z tých, ktoré technicky sú obnoviteľné aj bezpečne. Čiže či v tých zálohách sa nenachádza nejaký backdoor toho útočníka, čím by som sa vlastne dostal do takého začarovaného kruhu, že si obnovím prístupovú bránu útočníka a on si potom zo mňa spraví subscription. A tretí je potom zistiť, že či mám vlastne dostatočný výkon toho úložiska na to, aby som vedel obnoviť v nejakom zmysluplnom čase. Potom tam je ešte jeden dosť dôležitý problém a síce to, že pokiaľ nám niekto zašifruje primárne úložisko, tak väčšinou tie zašifrované dáta my nezmažeme. Prebiehajú nejaké jednania s útočníkom na získanie dešifrovacích hesiel, prebiehajú nejaké forenzné zisťovania, dokonca už mali zákazníkov, ktorým bolo to primárne úložisko zabavené nejakými policajnými zložkami pre účely vyšetrovania. Takže otázka je potom, kam vlastne obnoviť.
čo v súčasnej kríze dostupnosti hardwareu je niekedy absolútne kritické. Pri obnove záloh sa často sklonuje slovíčko zázrak. Akým spôsobom sa pri takomto útoku a následnej strate dát dajú robiť zázraky? No, konkrétne vo Vime, bez toho, aby sme to nejak plánovali dopredu, sme od našej prvej verzie Vim Backup and Replication zvolili formát súboru zálohy, ktorý má v sebe niekoľkokrát replikované veľmi dôležité metadáta. Častý typ ransomwareového útoku je ten, ktorý z dôvodu rýchlosti šifruje len úvodnú časť súboru. Keďže súbor zálohy dokáže byť veľmi robustný, naozaj aj v terabajtoch, tak pri zašifrovaní začiatku súboru zálohy v niektorých prípadoch my sme schopní vďaka replike tých metadát rekonštruovať dáta toho súboru a obnoviť z tej zálohy, aj keď bola čiastočne zašifrovaná. Zároveň nám pomáha aj to, že vlastne nemáme v tej architektúre žiadnu databázu, na ktorej by boli samotné dáta zálohované závislé z pohľadu obnovy. Čiže keď je napadnutý samotný backup server so svojou databázou a súbory záloh zostanú nedotknuté, tak stále je tam relatívne komfortná šanca obnoviť. Ransomware a kybernetické útoky, tu už máme nejaký ten čas, dlhodobo sa etablujú v našom životnom priestore. Dalo by sa nejakým spôsobom povedať, ako sa v čase menil charakter kybernetických útokov na dáta, na naše dáta? Zase môj subjektívny pohľad z toho, k čomu som mal možnosť nejak pričuchnúť. Ten ransomware taký v podstate sa dostali do širšieho povedomia s nástupom lockdownu. Boli v médiách prepierané nejaké útoky na české zdravotníctvo. Potom sa začali nejaké edukačné aktivity. Ale faktom je, že tí útočníci, musím si uvedomiť, že to sú fakt profesionáli. Hej. To nie sú znudení tínedžeri, ktorí si pozerajú na YouTube nejaké postupy hackovania. Sú to profesionálne týmy. V osvetových médiách už sú označované oficiálne ako kybernetické kartely, pretože sú naozaj veľmi bohaté organizácie vďaka kryptomenám. Týmto pozdravujem všetkých minerov. Oni sa veľmi rýchlo prispôsobujú tomu, ako my sa snažíme brániť. Čiže tie automatické kybernetické útoky, ktoré sme videli masovo na začiatku tých lockdownov, ja toto asi dovolím tvrdiť, že už odznieva a tie útoky sú stále viacej špecializované. Čiže tí kybernetickí zločinci si vyberajú obete, naštudujú si, ako tá organizácia funguje, aké má finančné zázemie, vyberajú si naozaj veľmi precízne aj podľa toho, ako majú šancu na úspech. Pre nich je to biznis. Čiže ich hlavnou snahou je na tom zarobiť. Oni, aj keď už teraz niektoré kybernetické útoky so začiatkom tej ukrajinskej vojny, tak už sú aj politicky motivované a útočia na nejakú kritickú infraštruktúru, ale to gro, tá absolútna majorita je stále motivovaná biznisovo. Čiže ten útočník sa snaží dohodnúť vlastne s tou obeťou vždy takú sumu, ktorá nezlikviduje tú obeť, čiže ona prežije a môže byť ďalším sústom. Ako poznáme veľa organizácií, ktoré boli napadnuté úspešne viackrát a ešte možno znova budú. A dôležitým faktom je, že stále viac tých útokov sa deje ručne. Čiže ten prvý prienik do sieťového perimetra organizácia prebehne nejakým automatickým phishingovým útokom alebo podobne. Potom už nastupujú naozaj špecialisti na jednotlivé technológie. Čiže aká je tam tá organizácia firewally, keď tam sú nejaký brand, tak majú človeka, ktorý má naštudovaný a odklikaný konkrétny ten model technológie. A tie kartely dokonca medzi sebou dokážu si aj prenajímať tých špecialistov. Čiže neexistuje nezraniteľná technológia v princípe. Ak niekto svoje riešenia takto marketuje, tak je to dočasné, pretože čas preverí všetko ľudské snaženie. Takže
ten rozdiel je v podstate v prechode z tej automatizácie viacej na tú ručnú špecializovanú prácu, ale zase stúpa efektivita. Predtým, dajme tomu, zo stovky útokov sa podarilo zaplatiť jedného, ako vyťažiť teraz už tie ich úspešnosti stúpajú. A teda keď sa to všetko posúva v čase a tí hackeri vyvíjajú stále nové a nové procesy, je niečo, čo vlastne aj vy, ako keby možno na svojej stránke alebo fórach vlastne ponúka nejaké reakcie alebo nejaké najnovšie tipy alebo niečo podobné, akým spôsobom... Vím v tomto je, by som povedal, strašne hlučný. Cez rôzne kanály, či už sú to sociálne siete typu LinkedIn, Facebook, Twitter alebo cez naše webové stránky, cez webináre, ktoré pravidelne organizujeme. Sa snažíme naozaj hustiť do našich užívateľov a partnerov všetky možné zlepšenia. Pravidelne aktualizujeme nejaké best practices. Ďalšia taká dôležitá vec je si uvedomiť, že čo sa týka best practice zálohovania, to sú znalosti, ktoré za posledné roky strašne rýchlo zastarávajú. Čiže to, čo bolo best practice pred nejakými 5 rokmi, už dneska môže byť vyslovene zavádzajúca informácia. Pretože to už nereflektuje ten primárny účel zálohovania v súčasnom IT prostredí. Áno, aj teraz vlastne vnímame taký ten silný tlak na nejaký dvojfaktor. Ľudia by mali alternatívu ku heslám, že by sa aj potvrdzovali telefónmi a tak ďalej, lebo ako si spomenul, vlastne ten najslabší prvok infraštruktúry je práve človek. Áno. Opäť už sme si povedali pomerne dosť o ransomwareových útokoch, ale podľa mňa našich poslucháčov by veľmi zaujímalo, ako taký ransomwareový typický útok prebieha. Vedel by si nám to plus minus z vlastnej skúsenosti nejako zhrnúť a popísať? No, ja sa tým priamo neživím. Ako som už uvedol, oni sú individuálne. Vždy to záleží od tej infraštruktúry, od toho, koľko času v tom perimetri majú tí útočníci na to, aby si pekne naštudovali, ako sa tá organizácia správa, z čoho pozostávajú jednotlivé vrstvy ochrany a tak ďalej. Ale ako tie štandardné kroky, ktoré sa tam v princípe musia vždy objaviť, je prvé prienik do perimetra organizácie, druhé je eskalácia oprávnení, čiže zvýšenie privilegií toho útočníka, tak by mohol ovládať celú tú infraštruktúru. No a potom tam obvykle býva ešte snaha o odcudzenie nejakých citlivých informácií, pretože vydieranie zverejnením je tiež celkom dobrý zárobkový model. No a potom prebehne tesne pred útokom zničenie všetkých ústupových ciest, to znamená eliminovanie všetkých záloh, replík, zrkadlených dát a podobne a následné zašifrovanie, čiže predstavenie svojich schopností, svojej obeti. Pri tejto otázke ma napadla taká jedna drobná podotázka. Do akej miery sú riešenia typu antivír a firewall a tieto všetky záležitosti, taká tá prvá línia, pre nás ako keby obranou, a teda, že dá sa nejak štatisticky povedať, že koľko zachytili táto prvá obrana, koľko vlastne ako keby už potom prešlo a bolo treba zálohovanie? Sú nejaké takéto štatistiky? Ja osobne som na žiadnu ešte nenarazil pri mne, ale ako tieto základné antimalverové riešenia v princípe už môžeme nazvať ako základným oblečením. Hej. Tak ako ty nevidíš vonku z baráku, to neviem, ako ty si zvyknutý, ale nevidíš vonku z baráku nahý. Vždy v košeli? Áno, vždy v košeli a v papučkách. Tak ani samotný operačný systém v podstate už by nemal existovať bez základnej antimalverovej ochrany. Hej. A to už dneska nie sú systémy postavené na nejakých databázach vzoriek, tam už do toho vstupujú rôzne pokročilé skratky, ktoré ja strašne nerad menujem. Takže dáva to zmysel, je to v podstate základná hygiena alebo základný zdravotný návyk.
zálohovanie je v podstate v roli tej poslednej úrovne záchrany. Ako ja si prajem z celého srdca, aby nikto nikdy nemusel byť v situácii, keď má obnovovať. Myslím, že túto otázku, ktorú sa chystám položiť, nemôžem položiť lepšej osobe ako si ty, Boris, keďže ty si takzvané v centre diania. A teda, aké trendy môžeme v zálohovaní a obnoviteľnosti dát očakávať v nejakých takom najbližšom horizonte, povedzme 2-3 roky? No, keďže som tu momentálne jediný, koho sa môže spýtať, tak som určite najlepší. No, ten trend v podstate čím viac sa komplikuje to všetko spojené so zálohovaním, to, ako sa na tým musí premýšľať komplexne a tak ďalej, tak organizácie sa snažia zbaviť tejto zodpovednosti a presunúť ju na tretiu stranu. Čiže do budúcna ja vnímam hlavne trend outsourcovania alebo presunov tých kompetencií, zodpovednosti za zálohovanie na nejakých service providerov alebo outsourcingové firmy. A hlavne, čo sa týka architektúry, tak zakomponovanie tých nezmazateľných úložisk záloh. To je teraz akože rýchlejší prvý krok a potom postupný prevod zálohovania na kvalifikované týmy profesionálov, ako to, čo sa bude diať stále viacej do budúcna. Áno, zálohovanie formou služby je teraz taký trend, určite aj u nás v CDP sa tomu chceme do budúcna venovať, určite zostanete naladení, povieme vám čoskoro viacej. Ale teda, čo odporúčaš ty firmám, ktoré zvažujú využiť takúto službu, zálohovanie dát formou služby? Čo odporúčam? No tak v prvom rade CDPčko historicky je náš najväčší partner, čo sa týka inštalovanej bázy v SMB segmente. To nie je žiadna tajná informácia, proste máte najviac inštalovaných zákazníkov v Slovenskej republike. A im by som poradil naozaj zamyslieť sa nad tým, či je pre nich udržateľné dlhodobo pomocou jedného univerzálneho administrátora zaisťovať bezpečnosť svojej organizácie, alebo je lepšie sa dohodnúť s vašim profesionálnym tímom na tzv. Odovzdaní kľúčov od zlatej brány, záloh a v podstate vloženie svojej dôvery do vašich rúk. Trošku si načetol tie benefity, ale vedeli by sme si možno povedať nejakých 2-3 bodoch, v čom by spočíval takýto benefit, ak by sa, jak si ty ľudovo povedal, vzdal sa tých kľúčov? No, v prvom rade SMB zákazníci, čo teda je primárne ten segment, ktorý historicky s CDPčkom riešime, naozaj väčšinou majú malý IT tím, ktorý nie je schopný kapacitne pokryť všetky vrstvy IT infraštruktúry do dostatočnej hĺbky. Čiže tá špecializácia na zálohovanie sa stáva vlastne nevyhnutnou. A ďalším benefitom je samozrejme prevádzkové náklady. Formou tej služby jednak zbavujeme sa tých kvázi capexových nákladov. Tie náklady sa stávajú predvídateľnými, pravidelnými na základe nejakej mesačnej platby. A zároveň väčšinou, pokiaľ sa teda riadíme nejakým best practice, čo je postavené na pravidle 3.2.1, tak ten service provider poskytuje aj to externé úložisko s nejakou možnosťou následného disaster recovery do svojho prostredia. Čiže ten zákazník nemusí mať vlastné disaster recovery zdroje fyzické, a môže sa spoľahnúť na toho poskytovateľa služby v prípade potreby záchrany po nejakom útoku si vie tie kritické časti infraštruktúry sprevádzkovať u ňoho na nejakých spoplatňovaných zdrojoch na základe konzumácie. Aký je vlastne teraz stav z pohľadu dopytu voči tejto službe, respektíve
Sú firmy naklonené takto zálohovať, respektíve využiť službu zálohovania dát? Je to evolučná vec v našom regióne, ja pokrývam Čechy, Slovensko a Maďarsko. Je veľmi málo partnerov, ktorí túto službu poskytujú dlhodobejšie. Sú regióny v Európe, napríklad Škandinávia, tak tam my už máme vyše 80% zákazníkov, ktorí konzumujú zálohovanie cez service providera. Takže naozaj je to záležitosť, ktorá sa vyvíja nejakým spôsobom. Ja dovolím si tvrdiť, že v tých západoeurópskych krajinách je to v súčasnosti niekde okolo 40-50%. A teda možno tiež je zaujímavá problematika z toho uhlu pohľadu, že teda ľudia alebo firmy nemajú, ako keby teraz väčšina na Slovensku teda využíva službu zálohovania dát. A na čo si tieto firmy možno majú dať pozor, ak majú tie zálohovanie zabezpečené výhradne interne? Čo sú tie breakpointy alebo niečo, na čo by sa mali zamerať tieto spoločnosti? No, prvá vec, ktorú musia spraviť v rámci svojho IT, je začať čítať dokumentáciu k zálohovaniu. To je niečo, čo útočníci robia veľmi pedantne, síce za iným účelom, aby zistili zraniteľnosti toho riešenia, ale naozaj prečítať si dokumentáciu by nemala byť hanba. A potom spraviť si nejakú základnú matematiku, či je pre nich reálne zmysluplné si držať to zálohovanie u seba, alebo v nejakom strednodobom horizonte naozaj tých 2-3 rokov pre nich nebude efektívnejšie aj z pohľadu tej odbornosti naozaj transferovať túto službu na externého poskytovateľa. Obávam sa, že sme sa touto otázkou dostali do záveru nášho podcastu a ja by som sa ti teda chcel veľmi pekne poďakovať, lebo z môjho uhlu pohľadu tie informácie, ktoré zazneli, sú veľmi kvalitné a budem veľmi rád, ak si ich vypočuje čo najviac poslucháčov. A teda ďakujem, Boris, za to, že si dneska našiel čas a tieto informácie s nami zdieľal práve v našom podcaste. Ja ďakujem za pozvanie a dúfam, že tie informácie naštartujú zákazníkov k tomu, aby začali nejako zmysluplne konať, čo by malo byť vlastne cieľom tohto podcastu. Počúvali ste podcast zo série venovanej zálohovaniu dát v malých a stredných podnikoch. Tento a ďalšie CDP podcasty nájdete na stránke www.cdp.sk alebo na firemnom LinkedIne.